Aký skvelý zážitok to je, vám pokojne porozprávame aj bez omáčok. Vašej gastroprevádzke ale doprajte poriadnu šťavu. Ako ste si už mohli všimnúť, v našej ponuke nájdete množstvo jedinečných omáčok. My tu máme výber tých najlepších. Napríklad naša slaninová omáčka, ktorá je už niekoľko rokov jednou z najpredávanejších. Barbecue omáčku vám určite netreba predstavovať, že je jedinečná a jej chuť je vyrobená priamo pre nás. Nikde inde ju na Slovensku nenájdete. Jedinečné receptúry, ktoré boli navrhnuté špeciálne pre nás, nenájdete nikde inde na Slovensku. Výber toho najlepšieho pre vašu gastroprevádzku objednávajte na streetfoodservice.sk.